Vitajte. V dnešnom videu vám ukážeme, ako nastaviť detekciu pohybu priamo cez menu rekordéra. Prejdime do menu rekordéra a vyberte časť Konfigurácia. Následne sa pozrime na ľavú stranu, kde nájdeme možnosti Správa kanálu a Udalosť. V tejto časti povoľte detekciu pohybu. V ďalšom kroku si nastavíme časť obrazu, kde chceme detekovať pohyb. Máme možnosť vybrať celú obrazovku alebo len určitú časť obrazu, kde chceme detekovať pohyb. Tam, kde je zobrazená mriežka, bude aktivovaná detekcia. Obyčajná detekcia reaguje na každý pohyb, či už ide o zviera alebo listy fúkané vetrom. Po aktivácii inteligentnej detekcie, kde je nastavená detekcia ľudského pohybu, systém bude reagovať iba na pohyb človeka. Iný pohyb nebude detekovaný. Ďalej si tu môžeme ešte nastaviť citlivosť. Pre úspešné dokončenie nezabudnite nastavenia uložiť kliknutím na tlačidlo Aplikovať. Ďalšie možnosti zahŕňajú prepnutie na celú obrazovku. Táto funkcia umožňuje prepnutie náhľadu obrazovky s viacerými oknami na jednu oblasť, na ktorej došlo k detekcii pohybu. V záznamovom zariadení je zabudovaný piezomenič. Po aktivácii bzučiaka rekordér zapípa po každej detekcii. Po aktivácii funkcie upozorniť e-mailom vám systém odošle e-mail s upozornením. Pre túto funkciu musí byť aktivovaný e-mailový účet. Toto nastavenie je popísané v inom videonávode. Funkcie, ktoré sú od výroby aktivované, sú záznam kanálu a nahrať upozornenia. Funkcia záznam kanálu vytvorí a označí časť záznamu, kde bola aktivovaná detekcia pohybu. Funkcia nahrať upozornenia vám odošle upozornenie do mobilnej aplikácie pri detekcii pohybu. Tieto nastavenia je potrebné upraviť individuálne pre každý kanál. Ďalšou dôležitou vecou je nastavenie režimu záznamu. Toto sa vykonáva v ľavom paneli v časti Správa záznamu pod možnosťou Záznamový plán. V tejto tabuľke môžeme individuálne nastaviť režim záznamu pre každý deň a každú hodinu. Rôzne farby značia rôzne režimy nahrávania. Z výroby je nastavený neobmedzený záznam, ktorý je znázornený zelenou farbou. Každý deň a každú hodinu je možné nastaviť rôzny režim nahrávania. Ideálne nastavenie je kombinovaný záznam, kde je aktívny 24-hodinový záznam a zároveň záznam pri detekcii pohybu. V praxi to znamená, že máte 24-hodinový záznam označený zelenou farbou. Pričom v tomto zázname sú pohybové udalosti označené žltou farbou. Pri takomto nastavení je vidieť v tabuľke zelené aj žlté čiary. V nasledujúcom príklade si nastavíme záznam iba pri detekcii pohybu. V tomto prípade bude tabuľka označená iba žltou farbou. Pri každej zmene si nezabudnite nastavenia uložiť. V ďalšom príklade budeme mať nastavený záznam pri detekcii pohybu, ale okrem toho si nastavíme aj nepretržitý záznam od 6. do 18. a to od nedele do piatku. V tejto časti je možné nastaviť aj čas predzáznamu, ktorý predstavuje čas v sekundách, o koľko sa má spustiť záznam predtým, než kamera zaznamená pohyb. Taktiež môžeme nastaviť, ako dlho má trvať záznam, keď kamera už nezaznamenáva pohyb. Režim nahrávania je možné nastaviť pre každý kanál jednotlivo. Nastavený režim je možné jednoducho kopírovať pre ľubovoľný kanál alebo aj pre všetky kanály naraz. Kombinované nahrávanie v praxi vyzerá nasledovne. Na časovej osi pri prehrávaní máme nepretržité prehrávanie označené zelením. Na tej istej časovej osi vidíme časti záznamu označené žltým, kde bol zaznamenaný pohyb. Pri prehrávaní si potom môžeme zvoliť, či chceme zobraziť všetky záznamy alebo len tie, kde bol detekovaný pohyb. Kombinované nahrávanie nám zaručuje, že nám žiadne zaznamenané situácie neujdú
a zároveň nám uľahčuje vyhľadávanie dôležitých momentov, kde bol detekovaný pohyb v chránenej oblasti. To je všetko ohľadom nastavenia detekcie pohybu. Ak by ste mali akékoľvek otázky, neváhajte nás kontaktovať.